Takže ahojte všetci, vítam vás tu pri mojom novom videu a dnes tu máme ďalšiu reakciu. Dneska tu máme reakciu, našu prvú reakciu na toto maslo. No vtipky, very funny vtipky. Dneska tu máme reakciu na toto moči. Presne tak, moči, už som to otváral, bol som zvedavý, ako môžete vidieť. No, a jak sa to stalo, poviem vám. S mamkou na nákupy chodiť, to sa vyplatí. A povedal som si hneď, čo to vidia moje oči. Kúpil som si v Lidli moči, áno, aksoške za 3,90. Sa vyplatí. Takže poďme to skúsiť. Hneď to poďme skúsiť. Ešte predtým, ako začneme, tak nezabudnite zanechať like a odber. Takže to je také malé. Pozrite, to je také malé úplne. To vyzerá nejaké... No okadili ste ma pekne. No ja to nebudem obkecávať. Ideme na to. Takže, či to bude nejaká chémia, zase chemická, fejková, alebo to bude dobrota, real dobrota, musím povedať. Takže poďme na to. No lenže to by som zase nebol ja, keby som si nezabudol nožnice. Dobre, idem na to. Ale veď ja mám nožnice hneď takto pod nosom normálne, však som ich mal tu iba. Dobre, ideme to rozstrihať. Už sa neviem dočkať. To je závan. Ozaj, ako som zabudol, tak to je príchuť matcha. Matcha. Zelená matcha. Keby tam mali červený obal, hneď to schmatnem. Ale čo to vidia moje oči? Čo to je? To je... Akože čo to je? Neviem, čo to je. No počkaj, toto budem musieť trošku prejsť. No takže, čo som zistil, tak toto je vlastne takzvané naftalín. Takže keby som sa nikoho neopýtal, tak už som asi dead. No, je to na to, aby tam nelezli červotoče, všelijaké mizy, potkany a čo ja viem, to je taká blbosť. Pekne. Takže ideme ochutnať, či to nie je nejaká hovadinka, zase je to strašne mäkké. Tak, otvoríme si to, skúsime. Vyzerá ako nejaký slis. Chutí to jak čaj, čo dodať? Chutí to jak želatína s príchuťou nejakého čaju. Proste na klasiku není čo tomu povedať. Lidlacké moši chutí takto. Ako je to lahôdka. Ale je to vidno, že to pochádza hneď z Číny, lebo na tom naftaléne bolo napísané, že nejaké čínske haky, baky, znaky. Viete to písma. No, a píšu sa to tu po anglicky. Takže, prečítame si, že neviem čo je rice cake with matcha green tea. Japanese style. Ingredients. Maltos. To čo sú za ingrediencia? To nejdem čítať, lebo to je úplne, že malé a sú tam popísané samé nezmysly. Ale takto to na krabičke vyzerá. A takto to vyzerá vlastne z reality. To rozhryznem. To vyzerá rovnako. Radšej na tej krabičke. To vyzerá krajšie. No neviem, koľko má kalórií. Má to asi veľa kalórií. To asi bude písať. To asi budú písať. No takže som nič nenašiel, no bohužiaľ, no. Tak, dajme to. Poďme ísť na to. Mne sa najviac páči na tomto, že ako to má farbu, lebo to má farbu ako nejaká tam... Nejaký čaj. Sorry, že to tak musím povedať, ale nejaká blídka. Je to proste ako nejaké cesto. Cesto, ktoré má príchuť. A
proste, neviem čo je to, nejaký povlah na tomto biele, vyzerá to nejaký cukor cesto, neviem, niečo, ale preto som to ochutnal, aby ste vy nemuseli, takže ak to chcete aj vážne ochutnať, tak si to môžete kúpiť v Lidli. Čo k tomu dodať majú aj orechové sa mi zdá, boli tam také ružový obal, oranžový obal, to boli orechové a matcha zelený obal, čo mám ja teraz, čo tam niekde leží. No, tak čo ďalej dodať, dojeme to. Ochutí to proste ako nejaká želatína. Želatinový čaj. Má to znútra tak oranžovú polevu, by som povedal z toho. Tu mi niečo pripomína, mi to pripomína nejakého mimozemšťana, ktorý... sorry, to nebude žltý dolár snad. To vyzerá nejaký mimozemšťan, ktorý proste stade vylieza. Alebo UFO, to vyzerá ako UFO. Taký mimozemšťan, ktorý sa akurát vyhliahne z toho a potom sa vyhliahol sa palec, he. Ale ak by som toto močí ohodnotil, tak asi 7 alebo 6,10. Tak medzi tam je 6,10. Takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám páčilo, tak nezabudnite zanechať like a odber a my sa vidíme u ďalšom. Čaute!